Toto je Rick. A nasledujúcich 30 dní bude jesť len rýchle občerstvenie. Burgere, hranolky, pizzu a sódu. Znie mu to ako sen a usmieva sa s myšlienkou, že to bude jednoduché a príjemné. Spočiatku sa to tak určite zdá. Prvých pár dní si užíva, jedlo je chutné, má veľa kalórií a nemusí nič variť. Rick si je istý, že tento experiment nebude ťažký a hltá burgery jeden za druhým, až kým sa mu nával z jedenia nezdá nekonečný. Do konca týždňa eufória opadne. Dostaví sa mu ťažkosť v žalúdku, pálenie záhy a po každom jedle sa cíti ospalý. Navonok nie sú takmer žiadne zmeny, ale vo vnútri je jeho telo už preťažené. Začína sa hromadiť tuk. Na stenách ciev sa tvoria prvé usadeniny a krv hustne. Tieto procesy sú voľným okom neviditeľné, ale práve oni ho pripravujú na budúce srdcové a cievne ochorenia. Keď sa Rick znova pozrie do zrkadla, nevidí takmer žiadny rozdiel. Jeho pleť je možno trochu mastnejšia a výraz menej veselý, ale celkovo je všetko rovnaké. Usmieva sa a je presvedčený, že mesiac rýchleho občerstvenia je hračka. Do druhého týždňa sú zmeny badateľnejšie. Jeho pleť sa stáva ešte masnejšou, objavuje sa akné a jeho nálada prudko klesá. Cukor a olej z jeho stravy menia hladinu jeho hormónov a jeho tvár ako prvá odhaľuje zlé zdravie jeho tela. Rick je viac ako kedykoľvek predtým, ale cíti sa malátne. Prijíma priveľa kalórií, ale sú to prázdne kalórie. Má nedostatok vitamínov a minerálov a jeho telo nedostáva palivo, ktoré potrebuje na správne fungovanie. Po vypití sódy mu hladina cukru v krvi prudko stúpne, ale potom rovnako rýchlo klesne. Najprv príde nával energie, potom únava a ospalosť. Rick zaspí a potom znova siahne po burgeri, čím sa uväzní v začarovanom kruhu. V jeho pečení už začala tuková degenerácia. Bunky hromadia tuk a orgán postupne prestáva správne fungovať. Tento nepostrehnuteľný proces vedie k vážnemu ochoreniu pečene. Po 2 týždňoch zrkadlo odráža niečo úplne iné, ako chce Rick vidieť. Jeho tvár je opuchnutá, jeho pokožka je pokrytá akné a jeho brucho sa začína zaoblievať. Rick sa mykne, ale rozhodne sa nevzdávať a experiment dotiahnuť do konca. Trávi hodiny na toalete, ale nič z neho nevychádza. Rýchle občerstvenie neobsahuje takmer žiadnu vlákninu a jeho funkcia čriev sa zhoršuje. To spôsobuje zápchu a neustály pocit ťaže. Do 3. týždňa sa mu zvýšila hmotnosť o 5 kg. Rifle má užšie, brúško mu vyčnieva. Teraz chápe, že sa jeho telo skutočne mení a zmeny nie sú povzbudivé. Výsledky testov ukazujú nedostatok vitamínov a minerálov. Nechty má krehké, vlasy strácajú lesk. Paradoxne, pri takom obrovskom množstve jedla telo zažíva skutočný nedostatok vitamínov. Experiment sa začína podobať kasínu. Na začiatku boli výhry, chuť a potešenie. Teraz už len zostávajú dlhy, nadváha, slabosť, apatia. Telo si vždy vezme späť to, čo mu dlhujete a robí to s úrokmi. Jeho imunita je značne oslabená. Prechladnutie Ricka zrazí na kolená na niekoľko dní. Nádcha, slabosť, horúčka, v noci chrápe a jeho dýchanie je niekedy prerušované. Ráno sa Rick budí vyčerpaný, ako by vôbec nespal. Rýchle občerstvenie ničí aj spánok, vďaka čomu je odpočinok zbytočný. Srdce je preťažené. Cholesterol zužuje cievy a krvný tlak stúpa. Každá porcia jedla vás približuje k infarktu. Do konca mesiaca Rick pribral o 10 kg. Staré nohavice mu už nesedia a košeľa sa mu ledva zapína. Výstup po schodoch sa stáva ťažkým a Rick po pár krokoch zalapá po dychu. Aj keď sa mu robí nevoľno, jeho ruka stále siaha po hamburgeri. Soľ, cukor a tuk vytvárajú skutočnú závislosť ako droga. Mozog si žiada ďalšiu dávku rozkoše, aj keď telo protestuje. Aj peniaze miznú. Za mesiac Rick minul na jedlo viac ako zvyčajne. Ilúzia, že rýchle občerstvenie je lacnejšie, sa rozpadá, keď sa v blízkosti nachádza hora účteniek. Jeho tvár zostarla, pokožka zosivela a ochabla. Má vačkové kruhy pod očami a unavený pohľad. Jeho telo je zničené zvnútra a 30 dní rýchleho občerstvenia s ním urobilo to, čo sa zvyčajne stáva v priebehu rokov. Byt je presiaknutý vôňou vyprážaného oleja a lacných omáčok. Pod sa stal štipľavým a nepríjemným, jeho telo vylučuje odpadové produkty. Rick sa s odporom pozerá na svoj odraz v zrkadle. Brucho mu ovisá, tvár má ochablú. Už nechce jesť, ale závislosť ho nepustí. Lekári tvrdia, že len mesiac jedenia samotného rýchleho občerstvenia vedie k vysokému cholesterolu, problémom s pečeňou a dvojnásobnému riziku srdcových ochorení.
A ak Rick bude pokračovať ďalších 6 mesiacov, jeho obezita sa stane nezvratnou a pečeň mu zlyhá. Rok jedenia hamburgerov sa zvrhne na súbor chronických ochorení, od cukrovky až po infarkt. Sledujte Ricka a neopakujte jeho chyby.